Hrušov škola, ráno pada tieň. Budík znie jak sirena, nový deň. Kračame pomaly, oči ešte spia, ale chodba už hučí jak veľká zbraň. Dvere sa otvoria, vstup do hry. Každý tu hrá svoj film, svoje sny. Niekto je ticho, niekto robí hluk. Všetko sa mieša jak chaos a zvuk. Zvonček padne, ticho sa láme. Učiteľ hovorí, my sme inde v pláne. Pohľad do okna, svet tam vonku volá. Hrušov režim, vlastná škola. Prestávka príde, zmení sa čas. Chodba je arena, každý ide zas. Kroky sa rýchlia, vibe je high. Každý tu hľadá svoj malý raj. Jeden sa smeje, druhý má fight. Niekto len scrolluje celý svoj life. Niekto chce zmiznúť, byť niekde preč. Iný sa tvári jak boss na všetko. Ruky v reckách, hlavy dole. Každý má v sebe vlastné role. Niekto je silný, niekto len hrá, ale všetci tu chcú byť raz na vrch. Písomka na stole, ťažký level boss. V hlave prázdno, len otázok dosť. Pero sa hýbe jak glitch v hre. Snáď niečo trafím, to je celé OK. Čísla slova sa miešajú zás. Čas ide rýchlo, nečaká nás. Pohľad na hodiny, stres rastie vnútri. Každý chce prežiť ten moment už krátky. Niekto to píše, niekto len typ. Niekto sa tvári, že vie každý slib. A potom ticho, papier sa berie. Výsledok príde, nikto ho nechce. Obedná zóna, chaos v radoch. Každý chce byť prvý v tých istých záhadách. Smiech sa mieša s hlukom stien. Hrušov škola, každý tu má svoj sen. Podnosy v rukách, krok za krokom. Niekto sa ponáhľa, niekto ide pomaly bokom. Rozhovory lietajú cez celý priestor. Každý tu rieši svoj vlastný reset. Niekto je hore, niekto len low, ale všetci tu hrajú ten istý flow. Jedlo sa končí, čas ide ďalej. Škola ťa platí za späť do reality. Posledná hodina, únava padá. Hlava už chce ísť, ale telo sa hádá. Zvonček sa blíži, všetci to cítia, že koniec dňa sa pomaly svitá. Zápis do zošita, posledný line. Niekto už balí, niekto len fajn. Dvere sa otvoria, svetlo vo svieti. Hrušov gang ide, rozchody letia. Po škole von, vzduch je jak reset. Tvárime sa drsne, ale sme len set. Zajtra za zlúb, ten istý deň. Hrušov škola, nekončí ten sen. Aj keď sa zdá, že to stále sa točí, každý má cez